Aby sa pohli témy, aby sme sa nebáli ísť do nových vecí. Slovenský skauting je vo veľmi dobrej kondícii. Či teraz je tá vhodná doba na to, aby som odišla, aby som sa začala venovať mladým na východe. Vôbec sa nečudujem, že rodičia hlásia deti do slovenského skautingu. Veľmi participatívnym spôsobom, aby aj mladí skauti sa vedeli do toho pričleniť. Ja keď chcem nejakú zmenu, tak ja ju až o rok niekedy uvidím. Myslím, že oveľa väčší nárast môžeme mať. Ja keď som vedúci, to neznamená, že musím úplne, že každú úlohu vykonávať ja. Tak máme koordinátora dobrovoľníkov. To znamená, že on sa proste stará o tých ľudí. My mali nastavenú stratégiu diverzifikácie zdrojov kvôli nejakým štátnym rozhodnutiam. V rýchlom čase zrazu prišla veľká zmena. Dostávame nejaké polená pod nohy, ale že my sme dvojnásobne skoro stúpli s počtom zamestnancov. Skauting je liekom pre dnešnú mladú generáciu. Strašne som hrdá na to, že som mohla byť asi toho súčasťou celého. Tak, ahoj, vítej u oddílové inspirace. Já jsem dneska na velmi speciálním místě, protože jsem se ocitl na ústředí slovenského skautingu a se mnou je tady Rety. Ahoj. Čauko. A Rety je, jak to říct, čerstvě bývalá ředitelka slovenského skautingu, je to tak? Áno, je to už pár dní, kedy už neriaditeľujem. Jaké to je? No, bol to na začiatku, minulý týždeň to bol veľmi dobrý taký pocit takého uvoľnenia, že už nie je všetko úplne iba na mne. A s takou nádejou, že možno budem mať toho menej v živote. Takže z jednej strany to bol veľmi uvoľňujúci pocit, na druhej strane si začínam to uvedomovať, že to naozaj už táto kapitola končí. Takže je to zároveň aj také, že náročné obdobie pre moje srdiečko, lebo pre mňa to bola dream job. A hej, že teraz to bude také obdobie, že si budem musieť aj uvedomovať tú realitu, že to končí. Takže bolí to. Tak áno, je to, skauting je moja srdcovka, mohla som ho teraz robiť full time a teraz príde nejaké nové obdobie. To byly 4 roky ve funkci, je to tak? Áno, 4 roky. Jak se k tomu dostala, možná když jenom zkráceně řekneš, že člověk nějak nastoupí do skautingu, jasné, ale potom má nějaké jako vyšší funkce, že vedoucího dílu, tak předpokládám, jak to u tebe probíhalo? No, u mňa to bolo tak, že fungovala som presne u nás iba na oddielovej zborovej úrovni, ale ako náhle som šla na vysokú školu, išla som tu do Bratislavy, lebo ja pochádzam z východného Slovenska, tak tam nastalo to, že videla som, že nebudem môcť fungovať už takto nejako oddielovo zborovo a hľadala som si teda tú nejakú komunitu skautskú a vtedy som tak naskočila už hneď na národnú úroveň. Zobrali ma do našej programovej rady, kde sme spoločne písali nejaké skautské napredovanie, písali príručky. A zároveň som sa dostala do takého národného tímu, kde sme pripravovali radcovské fórum a to bola taká motivačná akcia pre radcov. A takto som sa akože dostala do tých kruhov. A potom akože vtedajší náčelník, keď ma prijímali, tak on mi ako keby odporúčil túto funkciu, že vlastne videl tie moje manažerské schopnosti a si myslí, že na to mám. Takže mám to skúsiť. A ja som to skúsila a už som tu 4 roky. A přebírat funkci po Jurajově předpokládám bylo jako brýs a milé. Áno. Hej, tam to prebehlo. Na mňa tam ešte zaučali veľmi aj z náčelníctva, z našej správnej rady ma tam veľa zaučali a potom aj Juraj, áno, bol tam so mnou. A s tým, že Juraj je v Bratislave stále, tak stále máme také spoločné stretnutia, kde si prechádzame nejakú agendu a tak, že akože on ostal stále takou spojkou pre riaditeľa. Takže veľmi sa mi páči, ja to chcem akože aj aplikovať, že sme stále mali také raz za 2 mesiace stretnutia, kde som sa mu mohla vyrozprávať, že ako to tu je, ako to tu prežívam a dával mi aj také nejaké rady, že ako sa s niektorými vecami popasovať. Takže toto bolo veľmi fajn, že vzťah riaditeľov, to by som chcela akože aj udržať, aby som stále bola tam po ruke pre novú riaditeľku. To hodně cením a doufám, že se k tomu i dostaneme v případě Skořice potom. Já mám na tebe každopádně teď ještě jako špek na začátek. Rety, v jednom podcastě, nebo v rádiu to bylo, myslím, tak si říkala, že to je takové tvé skautské tajemství, ale mě to jako hloubá hlavou, co ta přezdívka znamená. A říkám si, neprozradíš třeba nám tady? No. Teď vidím to, jak se tváříš. Tak skautská prezivka. No, ja hovorím skautom túto skautskú prezivku, keď hovorím na tému Safe from Harm,
že ako nedávať prezývky ľuďom, lebo presne to je taká, že mladická nerozvážnosť a že niekedy dáš také zlú tú skautskú prezývku, ktorá proste neoznačuje až to tak v pohode, to čo to je. OK. Lebo hej, že retituli, to je retituli. A všetci už ma volajú iba Rety. Je to veľmi milo, je to zlatučké, ale v skutočnosti to znamená retardovaný tuleň. Jej, tak to moc děkuju za sdílení. Ale mi to přijde mega milé vlastně. Áno. Jakože nebyl jsem u toho, tak těžko říct. Áno, je to, akože je to z náväznosti na môj smiech, že môj smiech je smiešný, takže preto dali mi takúto prezývku. Ale hej, že akože môže to každý si nejako ináč vysvetliť, že čo to má znamenať. Dobré. Hele, já se přiznám, že do slovenského skautingu tolik nevidím a řekl bych, že jako musí být hodně podobný jako ten český, ale předpokládám, že nebude a hádám, že nějaká spolupráce s českým skautingem, že skautingem tak je, probíhá tak, takže máš lepší představu, jinak řečeno. Jako vnímáš, jako, že slovenský skauting má specifikum oproti třeba tomu, co já jsem zvyklý v Česku? No fúha. Že ja viem, ako funguje slovenský skauting, ale musím sa priznať, že asi až tak úplne neviem, že ako funguje ten český. A že keď mám pravdu povedať, tak my sa veľakrát veľmi inšpirujeme od vás. A možno, že jedno špecifikum je také, že je to také špecifickejšie, že my sa tu, tým, že sme maličká organizácia, tak sa dosť veľmi poznáme medzi sebou. A že možno fungujeme tak viac rodinnejšie, alebo tak, že fakt na tej národnej úrovni, v tých regiónoch, že sa veľmi poznáme, že v tomto to podľa mňa je špecifickejšie, že môžeme robiť aj akcie pre celú národnú úroveň a proste nebude to veľká akcia, lebo nás toľko nie je. Takže v tomto to si myslím, že je rozdielne, ale že asi také konkrétne rozdielnosti vo fungovaní oddieloch a zboroch, tak toto neviem povedať. A nějaká spolupráce užší mezi českým a slovenským skautingem probíhá? Nebo... Áno, máme spoluprácu v rámci Safe from Harmu, máme spoločný projekt dvojročný, kde spoločne sa aj inšpirujeme, ale aj nastavujeme nejaké regulácie k tomu, aby sme mali zabezpečenú bezpečnosť a ochranu detí. Takže toto je taký spoločný projekt a väčšinou si zdieľame nejaké know-how s Junákom a v tomto ja to mám veľmi rada, lebo vo veľa veciach ste oveľa ďalej. Strašne sa mi páčilo, že napríklad sme spolupracovali aj pri plánovaní CK, stredoeurópskeho jamboree, že tam bolo kopec dobrovoľníkov aj z Junáka a prinášali to know-how, prinášali tie procesy a tak. Čiže že v tomto si myslím, že ste ďalej a že vieme sa od vás aj veľa učiť. Super, děkuji. Já sám nevím, tak proto se ptám, protože... Dobře. Jak když bych se vrátil na začátek té tvojí funkce vlastně před 4 lety, jaké, řekněme, priority nebo potřeby v té době ta organizace měla a co si cítila, že tam chceš přinést? A já jenom prozradím, že ty jsi studovala strategický management, tak předpokládám, že i to v té roli ti jako hodně pomohlo. Ale, a to je taková podotázka, mě by vlastně jako zajímalo, do jaké míry člověk může projevit nějakou svoji iniciativu v téhle roli a do jaké míry se fakt musí řídit jako sněmem a jinýma orgánmi. Hej, asi taká, že jedna z mojich vízií bola, že ústredie slovenského skautingu nebolo vnímané až tak pozitívne, že ako keby veľakrát ľudia nemali dobrú skúsenosť s nejakými službami alebo s tým, že ako vieme reagovať na zmeny alebo na veci, ktoré sa dejú. Takže toto bola taká, že jedna z mojich priorít, že chcela som, aby sa ústredie slovenského skautingu stalo že fakt dobrou podporou pre naše zložky. A aby sme tu naše interné procesy mali že dobre nastavené a že aj fungovanie medzi ľuďmi, aby bolo tak nastavené, že tie informácie tu sú, prichádzajú a že nestratia sa niekde v medzi priestore alebo v čase. Takže toto bola taká, že jedna vec. A druhá bola presne to, že videla som, že máme nejaký strategický plán, ten aj akurát končil, keď som ja prichádzala, že tam boli nejaké 2 roky, kým sa dokončil. Tak mne sa veľmi páčilo a to som veľmi využila ten strategický manažment, že bola som pri nastavovaní novej stratégii a fakt som sa snažila, aby tá stratégia bola nastavená tak, že
veľmi participatívnym spôsobom, aby aj mladí skauti sa vedeli do toho pričleniť. Keď sme akože analyzovali aktuálnu situáciu a zároveň tí skauti sme zisťovali od skautov, že čo potrebujú, ako to vnímajú, že kam sa má skauting posunúť. Takže pri nastavovaní vízií aj tých všetkých priorít a strategického plánu, tak toto bola taká vec, ktorá bola pre mňa veľmi podstatná, aby prešla. Takže toto boli asi také dve veci. A potom ešte, že jedna a nejaké také, že také nastavenie nejakých veľmi dôležitých projektov, aby proste, že v tom slovenskom skautingu bolo, aby sa pohli témy, aby sme sa nebáli ísť do nových vecí. A vtedy tam akože presne, že človek naráža aj na to, že áno, to nemôže byť akože nejaká môj výmysel iba, ale že stále to musí byť prediskutované so všetkými dôležitými stakeholdermi našej organizácii. A tam treba strašne veľa vysvetľovať a hovoriť o tom. A hlavne tam je ten časový rámec, že ja keď chcem nejakú zmenu, tak ja ju až o rok niekedy uvidím, lebo kým to prejde celým tým pripomienkovacím procesom, kým všetkých s tým oboznámim, kým sa oni začnú nad tým zamýšľať a potom rozhodnú, tak proste, že fakt niekedy to trvá len rok, kým akože niečo dáme do procesu, lebo už je to taká veľká loď, ten náš slovenský skauting, a keď chceme tú loď niekam vybočiť trošku, tak to treba veľa práce na to. Já si myslím, že tohle je hodně o perspektivě. A rok mi vlastně přijde super, jakože v tom smyslu, že na co jsem někdy zvyklý, nebo co vnímám, že u nás jako něco může trvat, tak Ster je ještě relativně agilní, tak to vlastně mi přijde super. Tak to jsem ráda. S tou participací, s těma mladýma, jak jsi to uchopovala? Protože to mi přijde jako velké téma a hrozně obecně jako participace mi dává velký smysl, a pokud tam do toho zapojíš ještě, že jo, ty mladé rovery, řekněme, tak vedoucí, aby neodcházeli z té organizace, aby se cítili součástí, tak jak jste k tomu přistupovali? No, mali sme vonku taký jeden veľký dotazník, ktorý sme snažili sa vyplniť s čo najviac ľuďmi. Potom sme mali také workshopy alebo také okrúhle stoly, kde sme sa pýtali. Boli sme na mnohých vzdelávačkách, na našich vzdelávacích kurzoch a tam sme sa to pýtali reálne ľudí, ktorí tam boli. Potom sme boli na nejakých našich zhromaždeniach valných, tam sme hovorili o stratégii, že ju tvoríme, že potrebujeme od nich vedieť, čo si myslia, že slovenský skauting potrebuje. Takže na rôznych fórach, kde sme mali my prístup a mohli ísť, tak sme sa to pýtali tých mladých a zisťovali, že aké sú potreby v našej organizácii. Takže to bolo aj veľmi fajn, že sme to robili reálne my, ten tím, ktorý dal dokopy stratégiu, lebo tým pádom sme to vnímali. Vedeli sme o tom, že ako to naši vnímajú, a zároveň čím viac sme robili tých stretnutí, tým sa nám presne začali dávať dokopy tie isté veci. Že to, čo často odznieva, že fakt mnohí ľudia vidia, že tam je ten problém. A vlastne na ústředí kolik? Jenom pro koľko ľudí robí? Je nás tu okolo 10-12 ľudí. Nejakých takých, že full-timeistov, ale máme aj brigadníkov alebo živnostníkov. OK, super. Dobré. Já když jsem poslouchal, byl to teda rozhovor 23, tak údajně máte 200 nových skautů za rok. Trvá ten trend? Áno, že ten trend stále tu je, takže postupne sa nám noví skauti hlásia. Takže taký čistý prírastok je 200 až 250 ľudí. To je pěkné, jakože fakt to mě překvapilo velmi příjemně. Vy máte, že v té strategii do roku 2030 cíl 10 000, jestli se nepletu. Čím si myslíš, že ten růst nebo ten úspěch je způsobený primárně? Myslím si, že scouting je že vo všeobecnosti, že scouting je veľmi potrebný v dnešnej spoločnosti, že celkovo, že proste, že scouting je organizácia, ktorá podľa mňa, že mladí ľudia deti potrebujú. Takže vôbec sa nečudujem, že rodičia hlásia deti do slovenského skautingu, lebo fakt to spojenie s prírodou, to odpútanie sa od internetu alebo mobilov a zároveň mať nejakú partiu v dobe, keď sa mladí veľmi cítia sami, tak je podľa mňa, že fakt, že kľúčové. Takže presne, že vo všeobecnosti scouting je organizácia, ktorú si rodičia vyberajú. Takže tam je jedna vec, že si myslím, že je prínos. A ďalšia vec je, že napríklad zabrali sme alebo že už podľa mňa sú to dopady toho, že máme nastavený nejaký vzdelávací systém, že máme nastavený ten výchovný systém našej programovej ponuky. Tak, že možno, že mnoho
s mnohými vecami sme už našich dobrovoľníkov odbremenili a tým pádom oni môžu robiť ten scouting a tým pádom deti môžu prichádzať. Ale myslím si, že oveľa väčší nárast môžeme mať. Že stále je tu, že potrebujeme pracovať na tom, aby prichádzali do scoutingu nielen malé deti, ale aby tam prichádzali aj stredoškoláci, vysokoškoláci, proste, že to také obdobie, kedy proste môžeš byť dobrovoľník a môžeš viesť mladých ľudí potom ďalej. Takže myslím si, že stále máme na to, aby sme mali oveľa väčší nárast. Tak člověk musí někde začít, že jo? Tak nemůže chtít všechno hnedka. Přijde mi, že to máte jako hodně podobné jako u nás a že vlastně to, o čem teď hovoříš, tak je že ten capacity building, který je očividně těma vzdělávačkama asi primárně děláte. Jaké jsou další nástroje, řekněme, jak podporujete dobrovolníky vedoucí v těch regionech, že jo, tady z Bratislavy? No teraz je to, že jedna veľmi dôležitá priorita v našom strategickom pláne sú to, že spokojní dobrovoľníci. A to je fakt téma, jedna z najkľúčovejších tém podľa mňa v našom strategickom pláne, na ktorej potrebujeme my pracovať. A už je jedna vec, že potrebujeme naučiť našich ľudí v jednotkách, že nemusia robiť všetko sami a že ja keď som vedúci, to neznamená, že musím úplne že každú úlohu vykonávať ja. Že ja môžem si zavolať okolo seba partiu ľudí, ktorí sú šikovní a namiesto toho, aby oni odišli zo scoutingu, lebo nechcú byť vedúci, tak proste nemusia odísť zo scoutingu, ale môžu mi pomôcť s čiastkovými úlohami alebo že proste môžem im dať na starosti iba jednu časť z mojej obrovskej agendy, ktorú mám. Takže toto som ja vnímala dlhodobo, že u nás ako keby tí vedúci to robia, lebo to robili ľudia pred nimi, ale že už proste nevládzu toľko veľa akože mať tých aktivít a zároveň z hora od nás neprichádza tá podpora v zmysle, že oni ani nevedia, že čo môžu všetko, alebo že aké pozície v scoutingu môžu ešte ponúknuť do vonku. Takže toto je že jedna vec, že proste, že chceme, aby mladí vedeli, že aké všetky pozície proste môžu mať v tom zbore, že nemusíš robiť všetko sám, že ty aj na správu klubovne môžeš mať jedného človeka a nemusí to proste, že nemusíš to robiť ty, nemusíš tam ty chodiť to upratovať, ale môžeš mať na to proste mladých ľudí. Takže to je jedna vec a potom je, že celý ten cyklus dobrovoľníctva a že to, kto pracuje s dobrovoľníkmi, tak chceme, aby mal na starosti, že aby na to bola špeciálna pozícia. Že proste, že okrem toho, že máme vedúceho, že máme nejakú oddielovú radu, tak máme koordinátora dobrovoľníkov. To znamená, že on sa proste stará o tých ľudí. Že proste, že je to ten človek, ktorý fakt vie o tom, že kto ako je vyťažený, vie o tom, že kto kedy chce už odísť z funkcie, lebo ide na vysokú školu a že on už vie, že musí hľadať za ňo náhradu a on zároveň vie, že poďme skúsiť osloviť starých skautov, ktorí už prestali chodiť a že proste naspäť ich zapaliť do skautingu. Čiže takého nejakého človeka, ktorý má rád ľudí a je zároveň koordinátor dobrovoľníkov a má to celé tak zmanéžované. A tuhle roli máte na těch okresech, zborech, nebo tady na ústředí, nebo jak častá ta role je? No, to je teraz akože rola, ktorú zavádzame do slovenského skautingu. Teraz sme mali takže pilotáž poloročnú, kde vlastne sme oslovili niektoré zbory veľké, že aby to oni testovali, hej, že zavedú tam, že máme zatiaľ máme na zbore, že máme zborového koordinátora dobrovoľníkov a on sa stará o tých ľudí. Takže teraz je to taká pilotáž, od nového roka začne druhé kolo pilotáže, aby sme vedeli, že nakoľko to proste funguje a nakoľko to pre zbory bolo prínosné a že či im to ujednodušilo tú prácu. Ale zatiaľ sa nám javí, že toto by mohlo byť riešenie, aby sme mali fakt, že človeka, ktorý sa fakt stará o dobrovoľníkov, rieši s nimi ten ich well-being, aj motiváciu a zároveň s nimi všetko komunikuje. Hodně dobré, to se mi líbí a to si třeba myslím, že bychom se taky mohli inspirovat. Oddílovou inspiraci ti přináší Levitio, komunitní apka pro oddíly a kroužky. Pomáhá vedoucím, nám, držet přehled, vybírat peníze, plánovat akce a hlavně posilovat vztahy s dětmi i rodiči. Méně zmatků, víc radosti z vedení. Levitio, ať máš čas na to podstatné. Já se tady trochu opřu i do Levitia, protože mi přijde, že to téma dost navazuje v tom smyslu, že já vidím i naše poslání v tom ulehčovat jako dobrovolníkům práci, rozvazovat jim ty ruce. A u nás, aspoň v Česku, tak máme primárně, problémů je víc, ale primárně dva. Kapacity vedoucí, to znamená buď to jim musíme ty kapacity zvyšovat, anebo přivádět nové, a klubovny. Zároveň já vnímám jako poměrně velkou poptávku u nás v Česku,
ale na Slovensku, a chápu, že Levito je v češtině, takže je to takový jako trochu bariéra, ale na Slovensku se moc jako neuchytává, leč vlastně teďka máme, že jo, podepsanou tu smlouvu o spolupráci, máme tam odborky vaše a podobně. Tušíš proč? Nebo je to zajímavé tady pro Slováky? Myslím si, že vie to byť zaujímavé pre Slovákov a myslím si, že akože to by vedeli aj naše oddiely využívať na prácu, ale asi, že málo o tom ešte hovoria zatiaľ. Že takáto možnosť existuje, ale že tiež som si minule vlastne tak hovorila, že ono by to veľmi pomohlo, len zatiaľ tu nemáme takého nejakého ambasadora Levitia. Rozumiem. Ktorý by proste prišiel a hovoril, že ja to prakticky používam, ale je to strašne super. Že podľa mňa toto by asi že pomohlo, lebo my na ústredí napríklad, že my to nepoužívame, nie je to naša dennodenná agenda a my nevieme tak úprimne, emocionálne im povedať, že počúvajte, mne to ušetrilo toľko dobrovoľníckych hodín, to, že mám Levitio, že v tomto to je podľa mňa, že ak by tu bol nejaký ambasador, že niekto to už, alebo že viete, že nejaký oddiel u nás to používa, proste, že nech začne o tom rozprávať, alebo nech to vieme komunikovať dovonku a tým pádom podľa mňa by to tie oddiely vedeli viac využívať, vedeli by o tom a snáď by im to fakt naozaj pomohlo. Jinak řečeno, ten problém je teď na naší straně v tom, že musíme dát víc interních kapacit tady na Slovensko a alebo môžeme sa spoločne dohodnúť a skúsiť niečo vymyslieť, že proste, že ako to komunikačne ešte tak naozaj zastrešíme. Záleží, co bude dávat smysl vám. My se rozhodně nechceme nikam spát. Spíš mě to jako zaujalo, víš, že jako vidím velký jako nepoměr v těch krajinách. Dobré. No, já jsem se jenom jako ještě vytáhl, že jeden ze 3 nějakých jako velkých bodů v té nové vizi, to znamená 23 až 30, tak máte optimalizaci interní komunikace s cílem zlepšit spolupráci, otvorený dialog a tok informací mezi všetkými úrovněmi naší organizace. Tak to mě zaujalo. Jak tohle to naplňujete? Nebo, protože to hodně souvisí s tím, co už si říkala, že na začátku. Áno. Áno, že je to vec, ktorú potrebujeme ešte tak vyšprkovať, že snažili sme sa to robiť už aj v starom strategickom pláne, ale stále vnímame, že je tu posun, možno, že hlavne na ten nejaký otvorený dialog, priestor na to, aby sme mali niečo, kde sú tie informácie, že viem, že kde sa mám popýtať. Jedna vec je, že my sme mali strašne veľa facebookových skupín, kde hoci čo si mohol človek zisťovať. Teraz sme to sklbili do jednej a máme jednu, ktorá sa volá otázky a odpovede. Takže teraz tam ako keby je to jedna platforma. A teraz, čo je druhá vec, na ktorú ideme, tak je, že budeme mať skautský Discord, už ho máme, Scoutcord. Super. Takže že pre tých ľudí, alebo pre tých mladých, ktorí už akože na Facebook veľmi nechodia, tak sa snažíme ísť aj do Discordu a že tam budú tiež veľa informácií, že sa tam budú môcť popýtavať, spoločne diskutovať. To je tiež akože platforma, kde sa budeme môcť robiť ten otvorený dialog, kde sa budeme môcť rozprávať o témach. A zároveň chceme to aj využiť na to, že tam budú rôzne webináre a že proste už to nebude cez nejakú inú platformu, ale že keď bude webinár, môžeš ísť na Discord a proste tam počúvať o témach, ktoré ťa zaujímajú. No je pravda, že i u nás je také poměrně roztříštěné, ale vlastně chápu proč, protože každá ta generace, která že ho nastupuje, Presne. tak adoptovala jinou platformu a vyznat se v tom je někdy fakt peklo. Áno. Myslíš, že to zvládnou i, jak to říct, jako vaši starší dobrovolníci? Nebo pro ty bude nějaká alternativa? No, že proste stále ostávame na Facebooku aj. Jo, hej. Jasný, Takže proste, že Facebook tu stále bude a stále si to budú môcť aj na Facebooku s nami komunikovať a riešiť to. A uvidíme, že ako sa rozbehne ten Discord a že či tí mladí na to nabehnú a že aké to bude živé. Takže takto. Ale mali sme sen, aby to bolo jednotné, ale myslím si, že presne kvôli tým generáciám a že tá doba sa strašne rýchlo mení, tak to podľa mňa nebude možné, že nenájdeme podľa mňa platformu, kde sú všetci. Já myslím, že k tomu přistupujete dobře, tak jo. No, co si ale myslím, že jako bude hodně rozdílné Československo, tak je, jak to říct, jako financování a politický kontext. A já nechci zabíhat někam, kde by to bylo nepříjemné, tak mě když tak zastav. Každopádně obecně, že jo, vy tady máte ty 2%, které mám pocit, že byly nějak ohrožené vládně. Nevím, jak to dopadlo, to jsem nestihl sledovat. Zároveň vám skoro zrušili tábory, protože to byla nějaká hygienická vyhláška nebo něco v tom smyslu.
Obecně je to tady relativně dynamické. Jak s tím ses bojovala a snažila se řídit jakoby, čistě demokratickou organizaci v těchto rozporuplných vodách? No áno, to bola jedna z najťažších vecí prierezovo počas tých 4 rokoch, že tá politická situácia sa presne veľmi mení. Je tu ešte stále prebiehajúci konflikt na Ukrajine. Aj to proste, že veľmi akože zarezonovalo aj v našej krajine, aj v našej organizácii. Tak áno, že je to náročné. Toto sú akože najťažšie veci pre riaditeľa podľa mňa, že v tomto všetkom sa pohybovať a zároveň dávať také usmernenia pre našu členskú základňu, aby im jednak rozumeli, aby sa s nimi vedeli stotožniť a aby to bolo stále nepolitické. Rozumiem. Takže v tomto to je náročné, ale tak snažíme sa s tým, snažíme sa na to reagovať a zároveň sa snažíme ako keby tomu, nie že predchádzať, ale že sa pripravovať na to, že sa môže stať aj najhoršie. Takže napríklad, že už dlho, odkedy som nastúpila, sme mali nastavenú stratégiu diverzifikácie zdrojov, že stále riešime, že možno sa stane, že jeden zdroj nám úplne vypadne, hej, niektorý. Kvôli nejakým štátnym rozhodnutiam. Takže snažíme sa na to pripravovať stále a zároveň máme aj v stratégii tiež vec, že chceme okrem toho, že my sa na to pripravujeme, chceme na to pripravovať aj naše zložky. Že aj ich sa snažíme učiť diverzifikovať zdroje, učíme ich ako robiť nejaký fundraising, ako robiť kampane, aby fakt mali okolo seba komunitu, ktorá ich podporuje zdrojovo, či už akože, že oni im pomáhajú nejakým spôsobom, alebo tam prebieha nejaký barter, alebo ich vedia finančne podporiť. Takže snažíme sa to učiť naše jednotky, aby ak nás príde možno, že najhoršie, tak aby sme boli na to pripravení. A ktoré zdroje teďka slovenský scouting? Aké zdroje? Tak slovenský scouting zatiaľ je financovaný teda z dotácie od ministerstva školstva. Potom tam je veľká časť, že píšeme kopec grantov. Jasne. A takto sa snažíme. A potom teda nejaký náš členský príspevok do slovenského scoutingu a potom nejaké individuálne fundraisingy a tak. 2%, ktoré si spomínal, tak tie živia hlavne naše zbory a jednotky. Že aj my zbierame 2% pre ľudí, ktorí nemajú akože vzťah s žiadnou našou jednotkou, takže môžu podporiť slovenský scouting. Ale toto sa snažíme hlavne nechávať prioritne pre naše zbory a oni si uplatňujú túto výhodu a že už veľká časť ich financovania vie byť z týchto 2%. Rozumím. Takže tak. Jaká byla taková největší výzva pro tebe, co se týče té politiky, řekněme? Rozmýšľam asi veľakrát, že čo boli ťažké veci, tak keď sme napríklad dlho nevedeli, akú dotáciu dostaneme, či ju dostaneme, aká bude tá výška, alebo že keď nám nečakane veľmi znížilo to ten finančný príspevok, tak toto bolo fakt akože náročné obdobia. Ale že asi fakt teraz tie tábory, to bolo... Bolo to ťažké, že my sme ako keby tú najzákladnejšiu vec, ktorú robíme, tie naše skautské tábory, takže tie nejakým spôsobom boli ohrozené, alebo že vo veľmi rýchlom čase zrazu prišla veľká zmena. Tak toto bolo akože veľmi intenzívne pre nás obdobie. A do příštího roku teď platí nějaká výjimka, do příštího roku to ještě není rozhodnuté. Je to tak, nebo už se to změnilo? Ja to nesleduju úplně. No je to tak, že tento rok to nakoniec akože zvolnili tie pravidlá, ale na ďalší rok už to má platiť akože takto prísne. Takže my momentálne stále rokujeme, alebo že snažíme sa to ešte zvrátiť a rokujeme aj s hlavnou hygieničkou, aj pripravujeme, dali sme sa dokopy aj ostatné skautské organizácie na Slovensku, a dávame dokopy nejaký zoznam vecí, ktoré fakt nevieme splniť, ktoré sú pre nás náročné a zároveň to ohrozuje aj ten charakter tých podujatí, tých stanových táborov. Takže do 1. októbra je ako keby tá zvoľnená situácia, ale od 1. októbra už začína to platiť naplno, tak my do toho 1. októbra určite chceme mať ešte nejaké stretnutie s nimi a uvidíme, že ako sa to bude vedieť dať pohnúť alebo tak. Pracujete tady i nějak s veřejností třeba, jakoby v tom smyslu, že člověk hledá podporu u rodičů, členské základny třeba, nebo... No, to sme robili, keď tá situácia bola najviac vyhrotená a boli tie tábory že reálne ohrozené. Teraz máme otvorenú komunikáciu s úradmi štátnymi, tak verím, že
zatiaľ akože nechceme do toho nikoho zapájať, kým oni sú otvorení komunikovať, sú otvorení sa o tom baviť a hľadať spoločnú cestu. Takže zatiaľ sa snažíme riešiť toto cestou, uvidíme, ako nám to pôjde a potom budeme musieť robiť nejaké ďalšie kroky. Moc držím palce, aby to šlo dobrým směrem, protože to to jsme sledovali, Luky je vlastně ze Slovenska, tak o to blíž jsme k tomu byli. No. Áno. Dobře, tak asi se od politiky můžeme odvrátit, ale jsem moc rád, že jsme se toho tématu dotkli, protože upřímně mě by to hrozně zajímalo a chtěl bych hloubš, ale třeba příště. Já vnímám, že co máte ještě poměrně rozdílné, tak je spiritualita nebo ten příklon k tomu křesťanství. My ten dodatek, že k tomu mi dopomáhá Bůh, máme dobrovolný a u vás nejsem si jistý, ale obecně, že jako i slovenské významně víc věřící. Jakým způsobem tohle ovlivňuje třeba klasický oddíl? Já jsem jakoby z klasického oddílu, to znamená nevěřícího, respektive bez rozšířené duchovní výchovy a jsem blatošlap, takže jako nevodák. Ale vlastně myslím si, že tady to může být specifické a možná se pletu. No u nás, hej, je to tak, že my nie sme priamo naviazaní na teda nejaké kresťanské organizácie, ale tým presne, že náš profil našej krajiny je veľmi ešte stále kresťanský, tak prirodzene mnoho zborov, mnoho oddielov funguje kresťansky, lebo proste, že všetci v tom danom regióne sú veriaci, tak proste majú tú kresťanskú spiritualitu. A toto si myslím, že nevieme ovplyvniť a je to aj veľmi autentické pre nich, že proste žijú takúto vieru a všetci tam sú takto veriaci, tak presne, že nech žijú ten autentický scouting. Ale že vo veľkých mestách, alebo že stále sa snažíme učiť tie naše skautské oddiely, aj zbory, aby boli otvorení pre všetky vierovyznania a aby aj ten program bol takto nastavený, že keď máme nejakú duchovnú aktivitu, nech to nie je spravidla kresťanská aktivita, ale nech to je fakt, že takého všeobecného charakteru duchovná. A keď už ideme mať kresťanskú aktivitu, tak nech tam je zároveň aj alternatívna. Super. Takže toto je také, že týmto by sa mali riadiť všetci, takto ich aj učíme na vzdelávačkách a väčšinou to takto aj funguje, hej? Že na všetkých národných akciách je, že proste ak chcete mať napríklad svätú omšu, tak popri tom beží aj alternatívny duchovný program, kde proste ľudia môžu ísť. Jasné. Já si naopak myslím, že jakoby Česko je v tomhle unikát, že většina skautských organizací ve světě je napojená nebo významně víc než u nás v Česku na nějaké náboženství, takže mě zajímalo, jak to máte tady. No. Jasné, dobré. V tom případě by mě vlastně zajímalo tvoje rozhodnutí odejít a předat vlastně tu roli Skořici, tvojí nástupkyni, se kterou jsme se tady teďka před chvilkou i vítali. Něco málo vím, ale prý se vracíš zpátky na východ. Co máš v plánu a jak teďka bude probíhat to předávání tady na ústředí a tak? Hej, áno, že bolo to pre mňa dlhé rozhodovanie. Úprimne asi vyše roka som sa rozhodovala, že kedy a ako to spravím, alebo že kedy odídem. Že ja som tu teda v Bratislave už 10 rokov a už po vysokej škole som ja zvažovala to, že pôjdem naspäť na východ. Ale keďže prišla táto perfektná ponuka byť v slovenskom scoutingu, tak som sa rozhodla tu ostať. A vždy ako keby aj to, že vedela som, že moje poslanie je byť na východe alebo venovať sa proste, že mladým ľuďom tak lokálnejšie, tak stále ako keby prevážovalo to, že som chcela robiť pre slovenský scouting a chcela som tu dávať, lebo som vedela, že slovenský scouting to potrebuje a že aj mňa to veľmi baví. Ale že už teda s tým postupom času sa ako keby tie váhy prevážili a tá túžba ísť naspäť na východ a tam pracovať reálne s tými mladými sa prevážila a som si povedala, že hej, že je čas a zároveň pre mňa veľmi oslobodzujúce bolo aj to, že myslím si, že slovenský scouting je vo veľmi dobrej kondícii a hlavne tu v strede teraz, že fakt mnoho procesov sme veľmi dobre nastavili, prebehla nám transformácia národnej úrovne pred 2 rokmi na skautskom sneme
A tým pádom, že už sme veľmi dobre zabehnutí, už aj stratégia sa nám rozbehla, máme nastavený strategický plán, začíname ho plniť, tak presne som si vtedy povedala, že áno, že slovenský scouting to zvládne úplne v pohode, lebo teraz sme v dobrom období a že teraz je tá vhodná doba na to, aby som odišla, aby som sa začala venovať mladým na východe. Takže o to viac to bolo pre mňa rozhodnutie jednoduchšie a áno, že ja vnímam svoje miesto tam na východe a že napríklad, že ja som z kresťanského prostredia a že asi práve aj v tomto vnímam, že chcem ísť teraz sa skôr venovať kresťanským aktivitám a rozvíjať to kresťanstvo u nás na východe a tam povzbudzovať mladých v tomto, ale zároveň aj scouting na východe sa vie posunúť oveľa ďalej a to by som chcela sa tomuto venovať, takže idem teraz naspäť tam. Bylo hrozně milé poslouchat, co se teďka všechno povedlo. Co byla asi ta největší věc, na kterou si hrdá, co se za ty 4 roky podařila? Ono to možná už bylo zmíněné mezi řádky, jo, ale co bys vypíchla? Fúha. No, ťažká otázka, na čo som najviac hrdá, lebo ja som akože hrdá asi na ľudí. Asi, že ja strašne mám rada všetkých skautov a že aj teraz som bola že veľmi hrdá, keď som chodila lebo som robila Tour de tábory a prešli sme vyše 20 táborov, že reálne som tam bola a videla ich a že toto ma najviac tak povzbudzovalo, že napriek tomu, že veľakrát dostávame nejaké polená pod nohy alebo že ťažké máme nejaké krízy, takže tí mladí to veľmi dobre zvládajú a že strašne som hrdá na to, že som mohla byť asi toho súčasťou celého. Že aj keď bola napríklad vojna s Ukrajinou alebo že bola tá najväčšia kríza toho konfliktu, tak keď som tam bola na tých hraniciach a videla som strašne veľa skautov, ktorí tam prišli a reálne pomáhali, tak vtedy tiež som bola na nich extrémne hrdá, že tam sú a že môžem byť toho súčasťou. Takže toto sú asi také najväčšie moje momenty tej hrdosti, že aj teraz, keď som chodila po tých táboroch a videla som toho zničeného táborového vodcu, ktorý mesiac pred tým táborom musel strašne veľa investovať času do toho, aby sa prispôsobil tým všetkým podmienkám a potom ešte viedol ten tábor, tak úplne som bola, že wow, a že stále to robia a stále sa tomuto venujú. Takže to je brutál. To je to najlepšie, čo môže podľa mňa riaditeľ akože má tú spätnú väzbu od tých ľudí. To je úplne že ten najlepší pocit. Z tebe to vyzařuje, jakože já cítím hrdost teďka a klaním se před tím leadershipem, že ten paprsek teďka jako směřuješ vlastně na ty lidi, ať kolem sebe nebo na těch lokálních úrovních, to velmi cením. Já jsem ještě zvědavý, ty jsi říkala, jdu zpátky na východ, chci se víc věnovat víře nebo mládeži a víře. Umíš to upřesnit nebo chceš to upřesnit? Co přesně bude teďka tvým novým... Ešte sa asi hľadám, že ešte nemám konkrétnu prácu. Ja som iba vedela, že potrebujem urobiť ten krok, že idem na východ. Jo. Mám viacero ponúk, ale že konkrétne by som chcela sa venovať mladým a spoločenstvám mladých na východe. Čiže, lebo tam u nás je to teraz také, že v úpadku, že vlastne mladí sa nemajú ako stretávať a kde stretávať, alebo že nevznikajú tie spoločenstvá. Takže tomu sa chce venovať. Ako keby zakladať nové oddiely, ale v kresťanskom prostredí. Lebo že vidím, že inde na Slovensku to funguje a že u nás tam okolo Tatier je to teraz tak v takom úpadku a že o to viac vnímam tú potrebu, keď vidím, že presne, že mladí to veľmi potrebujú. Mladí sa potrebujú stretávať a či už v scoutingu, tam chcem veľmi pomáhať, alebo v tom kresťanskom prostredí, že proste potrebujeme sa zdieľať, potrebujeme sa spoločne rozprávať a byť takto spolu. Takže tak. To jsou teďka tvé poslední 3 měsíce na ústředí, je to tak? Áno. Je to už takový transition period, bych řekl, nevím, jak to říct jinak, přechodová fáze. Áno. Jak to bude probíhat teďka? Máš výbornou nástupkyni z Kořicu. Áno, tak ja sa ostávam teraz na polúväzok, čiže tak na polovicu sa budem teda venovať takému handoveru. No a bude to prebiehať tak, že máme nejaký zaučací dokument a postupne si prechádzame také dôležité témy
A ideálne chceme ukázať, že fakt všetko, aby školica nemusela začínať od znova, ale aby školica plynule vedela pokračovať. A fakt ju chcem hlboko do tých tém vnárať, aby vedela, že prečo vznikli niektoré rozhodnutia, prečo sme tam, kde sme, ako sme k tomu došli, aké boli chyby, z čoho sme sa poučili z minulosti a že nechcem, aby to bolo proste, že za týždeň alebo za mesiac jej všetko porozprávam a ona bude plná informácií, ale že fakt chcem, aby sme mali čas na to, že fakt, že všetky témy si kvalitne prejdeme a bude vedieť sa ma ešte dopytovať veci a fakt, že proste, že veľmi veľa vecí sa za tie 4 roky udialo a že ako keby ten nárast aj toho, že ako bolo ústredie, že my sme dvojnásobne skoro stúpli s počtom zamestnancov, že proste, že fakt toto bol veľký nárast vecí a procesov a že fakt, aby som jej tie 4 roky shrnula do 3 mesiacov, tak že to bude oriešok, ale školica je veľmi perfektný človek a ona aj v tých témach akože beží, lebo sme spolu v takom národnom tíme Gilvelskej inštruktorskej lesnej školy. Takže tam sme spolupracovali, čiže ona veľmi veľa tém chytá, ale že už iba ideme do podstaty, ideme do tých hĺbkových problémov a do tých vecí, ktoré sa potrebuje ona chytiť. Já to velmi oceňuju, protože to nástupnictví je velké téma i v oddílech, že to, že se s tím umí pracovat na ústředí, na té nejvyšší úrovni, tak to je za mě topka. Čas se nám v podstatě dovršil. Poslední prostor pro to vzkázat nějaké poselství nebo poslední myšlenku a zejména pro vedoucí českých slovenských oddílů. Co by to bylo? Teďka z pozice končící ředitelky ústředí. Tak určitě asi, že povzbudzujem ich k tomu, aby sa tomu skautingu venovali, lebo podľa mňa skauting je liekom pre dnešnú mladú generáciu a je liekom pre samotu a pre tú takú trpkosť, ktorú možno mladí majú. A že slovenský skauting je fakt, že priestorom, kde sa môžu realizovať a že to, že vedú oddiely a že sú to angažovaní mladí ľudia, je že veľmi podstatné a fakt, že vynikajú oproti ostatným ľuďom a že určite im veľmi pekne ďakujem za to, čo robia. Lebo robia fakt, že veľmi dôležitú prácu a tak nech sú radostní. Rety, moc děkuji, že jsi na mě udělala čas. Velmi se těším z toho, že jsme se naživo viděli vlastně poprvé, ale už mnohokrát předtím. A přeju mnoho štěstí na tvých dalších cestách. Ďakujem veľmi pekne. Jasne. Super. Díky, že posloucháš oddílovou inspiraci. Jestli ti to něco dalo, pošli dál. A jestli vedeš oddíl nebo kroužek, mrkni na Levitio, komunitní apku, která šetří nervy a dává ti víc radosti z vedení. Levitio, ať máš čas na to podstatné.